Ceny odovzdáva prezident Slovenského zväzu biatlonu dr. Hiša, hlavný rozhodca Ondro Kostolány. A ešte by som prosil tých, čo som vás volal, Olga Konupková, môžeš už prísť, Ičo Luptovský. Nech sa páči, tie ceny počeste. Ja vám popodáva. Diplomy budete dávať. Takže nech sa páči, tie prvé 3 už beží, nebo... Tak ešte. Musíme ešte trošku počkať. Zopakujeme. Ďurčáková Adelka, majsterka Slovenskej republiky z Brezy. Druhé miesto Koňáková Simona Čaza z Kalite a tretie miesto Kudáčová Michala Vihne. Kategória žiačky 12-ročné. Víťazkou zastala Aďa Harčaríková, Žopašvár Pobrezová. Získala titul majsterky Slovenska pre rok 2011 rýchlostných pretekov. Prvé miesto Julka Makiniaková, tretie miesto zo Srbia, tretie miesto Remeňáková Mária z Brezy. Toto vás prosím, aby ste prišli podpísať, čo ste zobrali ceny. Príďte sa podpísať. Vráte sa, čo ste zobrali ceny, poďte podpísať. Ceny odozdáva prezident Slovenského zväzu biatlonu dr. Hiša, riaditeľ pretekov Ondro Kostolány a členka prezidia Olga Konupková. Nasleduje kategória žiačky 14-15 ročnej. Chovaná Ravra, Liptovský Hrádok, titul majster Slovenska v rýchlostných pretekov pre rok 2012 v lete. Makiniako Vereca, druhé miesto a tretie miesto Krdáčová Karolina Vihne. Nech sa ti darí a nech je to gratulujem, že musí taký vešik. Máme. Dobre, čo? Som prosil tí chlapci, čo sa imujú, že aj podpísané, prídu sa sem.